Takže ja vás vítam už u druhého dielu na za minisériu hry Blameless. Ešte som ani nevydal prvý diel. Ale tým pádom neviem ohlasy. Takže asi tak. No. Zistil som, že máme opraviť toto. Takže asi tak. Musíme hľadať nejaké tie šrubiky priebané. Výborne. Mám páčidlo. Tak, to páčidlo bude určite na niečo dobré. Jo. Oh shit. Shit. To piči. To som sa zlakol. O kurva. O kurva. Som z toho seriózne posratý teraz. Yes. Oh, kurva, ja som sa zlakol, že niečo povedal. To piče. Aké kľúčiky. Takže vieš, čo sa s tebou stane? Tebou by som zdrhal. Čiže toto tu nebolo spadnuté? Tam seriózne nebolo spadnuté.
Počka, čo to? Tracking stay again. OK. Čakaj. Ne. Tam nejdem. Fuck. Som dosratý. Potrebujem vymeniť plienky jej. Ako atmosféricky je to fakt kurevsky dobré. Tak. No. Teď to prečítame. Tu si Simpson Hopkins. 38 East Highlands, Light Water. From Anna Catwell. OK. Subject, final reminder. Letter, there. OK. Jak tento vokálny šok bol v traileri. To bol veľký typek, ja sa toho najviac bojím, že tu stretnem toho typka. Čo musí to byť tak creepy hudba. Ospravedlňujem sa vám. Tu už nič není?
tie kľúčiky si zoberiem, pretože tam je ešte druhý kľúčik, ktorý sa pravdepodobne bude dať použiť a niečo ešte. OK, no. Toto by som dokončil, pretože som z toho posratý. Ďalší diel už nebudem natáčať po sebe. Ospravedlňujem sa vám za krátkosť. Aj u krátkosť minulého dielu, ale proste táto hororovka je ešte horšia než Outlast. No ja som posratý z toho. Ako... No, aj z Outlastu som bol trošku posratý, jej, ale tohto som neposratý, ty kokos. No. Ale... Tak... Uvidíme, čo sa stane na budúce. A tak, ja som z toho pozratý. To má takú dobrú, temnú atmosféru. Máme, že... Až fláte. Pre niektorých to normálne môže byť, že... nejaká blbá atmosféra, alebo proste temná atmosféra, alebo aká blbá. Pre mňa je to ako veľmi dobrá temná atmosféra. Veľmi dobrá hra toto je. Odporúčam, fakt ju zahrať, máte ju v popisku. Je zadarmo. Majte sa. A čus.